Hej, kožená bunda. Išiel som cez Moldavu, pozerám, alebo nejaké také mesto, neviem, nejaké východo československé. A zrazu pozerám v diaľke veľké ihrisko, zelené, hrajú chlapci futbal v diaľke. Hovorím, čo by zle vidím? Vidíš aj ty, Dušanko? Pozerám, normálne futbalisti v tričkách hrajú s loptou futbal v zime, 2 metre snehu všade a tam zelené ihrisko. Tak som išiel za šéfom a hovorím, čo to tu máte za akciu, hej? Jak je toto možné? No a Čavo hovorí, vieš, tréner mal loptu od Péleho, čo do nej kopol, aj podpis na nej mal. Paganini Pele Dilino. Veľký futbalista. A keby si chcel, viem ti zohnať aj také, že keby si chcel pozadie na telefón, tam bude tá lopta od Péleja. Chápeš? Vykúrovaná lopta od trénera, lopta od Péleja. A odtedy, ak ju pokúroval, máme aj vykúrované ihrisko, aj vykúrovanú loptu a nikomu není zima. Pochopil si ma? Či mám ti to zopakovať celé ešte raz?